Odstránenie panelu nástrojov z ponuky panelov nástrojov. Môžem odstrániť iba panel nástrojov, ktorý som vytvoril ja. Kliknem na hlavnú ponuku Zobraziť. V otvorenej robotovej ponuke sa presuniem na položku Panely s nástrojmi a v ďalšom norenom okne potvrdím položku Prispôsobiť. V dialogovom okne Prispôsobiť sa nastavím na nastavacie uško Panely s nástrojmi a v zozname panelov nástrojov si vyhľadám panel, ktorý chcem odstrániť. Napríklad školenie. A kliknem na tlačidlo Odstrániť. Program mi oznámi, že vybratý panel bude natrvalo odstránený. Potvrdím na OK a dialogové okno Prispôsobiť zavriem cez tlačidlo Zavrieť. Od tejto chvíle sa už nebudem môcť používať vytvorený panel Školenie.